Ak vaše vlasy rýchlo strácajú tvar a zostávajú spľasnuté, je to zrejme preto, že máte jemné vlasy. Ukážem vám, čo môžete urobiť, aby boli krajšie na pohľad aj na dotyk. Jemné vlasy sa zdajú byť na dotyk krehké a tenké. Možno ste si zároveň všimli, že vlasy po úprave účesu rýchlo strácajú svoj objem a tvar. Ak sa na to pozrieme dôkladnejšie, zistíme, že priemer jemných vlasov je menší ako priemer normálnych vlasov. Ak máte jemné vlasy, odporúčam vám používať šampón a balzam na vlasy Vela Pro Series Volume, ktoré dodávajú vlasom objem a zanechávajú ich nadýchané. Ak máte jemné vlasy, odporúčam vám postupne zostrihaný účes. Výrazné vrstvy dodávajú vlasom viac objemu na vrchu hlavy, účes si však budete musieť udržiavať, preto dbajte na to, aby vám ho kaderník upravil každých 4 až 6 týždňov. Vyberte si, čo chcete vidieť teraz.